Nech ta troška vyplíská tomto píčesi. No asi nebude šancu, manažeris, lebo keď som bol maličký, tak som hral druhú ligu ping-pongu. Áno, ale ušami, ne? No počkaj, počkaj, a teraz podávam ja. Však, ale raketou, ne? Jaj. Quick, quick, quick. Aha, prasátko. Čo bolo, QuickBet? Áno, QuickBet. No ale to sa neráta, to si moc rýchlo podal. Áno, najrýchlejšie na svete. No tak teraz chytaj na ty ušiska toto, čo som sa naučil od Čínanov a Foresta Gumpa, hen. Zas som vyhrál. No, to lebo nevíš prehrávať. Nevadí, pojď, musíme už jít na fotení. A teď doleva? Jo, jo, hezky. A teď zpátky trošku? Stojíš dvě kola a mením na červeň. Jo, vydržte v tom. Běží pěšek okolo, nedívej se na něho. Taky buď, taky ne, Meděk. Výborně, výborně. Hodil jsem šestku, vole, a teď můžu házet znovu. Ne, a to už je moc, jo? Oronko, půky, vonictvo. Prisipuje nebo stojíš, vole? Vyhodil som ťa, vrát sa do domčeka. Vyhrál som, more, yes! Co? Tak já tady vyjebu stolek! V životě jsem vyjebal o mnoho horší věc, jak je tenhle stolek, ale já ho vyjebu, rozumíš? Aha, ale vy zase dožrali mou, Attilka je zpátky. Já ti to vrátím v ringu, vole! O, seru ti čůča. Co to dělají? Oni to neumí hrát, nebo co? Ne, však nevedia hrať, však to jsou vypatlanci, ne? Veď to jsou športovci, vybuchané mozgy. Jo, takhle. Dobře, máme! Takže pán Tribulus, dnešný výkon za mě vynikajúci a právě preto boli ste čiperní, jaké by naposledy stojíte na této parkete. A seděli ste tam na konci, na jej ramene, jak Andulka, keby čaká na červíka. Ale Ofinu ste strašně zabili, tým pádom mám nám dneska nulu. Tvoji rodičia boli cestári. A prečo? Keď ťa spravili z takého pekného cesta. Jaj, nerob, ty beťárka jedna. A vieš, čo dostaneš za toto? Rukavicu pre nevestu. Taracigali sme sa a dorihali na bis. Spíš spolu, či? No áno, aj nie. Pán Hudák, výborne, v inkognite. Nebyť vás, pán Hudák, tak neuhadneme. To má ani koľko rokov. Ja sa opýtam, je to Maďar? Áno. No, viem, kto to je. Vy ste Žolt Habužáň. Nie. A skúsiš ty, studni? Áno, je to Attila V. Manažeris, už nemôžem robiť tieto televízne kokociny. Musím mi smakať na sebe. A vybavil si mi už toho trénera. Aha, to víš, že som ho vybavil. He? Najlepší s pískom okrese minimálne. A kto to je? Jonapod! Počujem ma, brat. Teraz konečne pochopíš, jak majú vyzerať správni chlapi, jaké majú mať cicky. More, nerobia. Nič sa neboj. Ja som na toto odborník. Ja som trénoval netakých frajerov. Minimálne takých, jak si ty.